Ako poznáš, že je hotová krkovica? Keď ju natrháš vidličkami. Krkovičku v celku si poriadne osolíme zo všetkých strán a posypeme obľúbenou zmesou korenia. Ja tu mám zmes originál natrhané mäso. Dbáme na to, aby sa to korenie dostalo úplne všade. Mäso si odložíme aspoň na 24 hodín do chladničky. Piecť ho môžeš v liatinovom hrnci ako ja, prípadne v pekáči, ktorý má pokrievku, alebo v mise z janského skla. Piekol som ho na konvenčný program 12 hodín, to znamená, že som ho tam dával tesne predtým, ako som išiel spať. Poslednú pol hodinu som ho piekol bez pokrievky. Po dopečení si mäso natrhaj vidličkami a zamiešaj spolu s tou šťavičkou. Mäso pustilo dostatok vody, takže všetká tá šťava je len z neho. Všetko pustilo len mäso, vôbec ničím to nebolo podlievané. Ako prílohu k tomu som zvolil čerstvý koleslav šalát a domáce hranolky. Recept na ne takisto u mňa nájdeš. Naložíš si poriadny kus tej trhanej nádhery, podlieješ tou šťavičkou z mäsa a na záver si to môžeš pokvapkať ešte barbecue omáčkou. Jedlo máme hotové, je to jednoduché, chutné a zvládne to naozaj každý. Dobrú chuť a vidíme sa na budúce.